Minister vnútra Matúš Šutaj Eštok na nás zaútočil ako na stranu demokrati, že nemáme v poriadku účtovníctvo a financovanie našej kampane. Tak sa poďte pozrieť. Toto, čo vidíte, to je účtovníctvo za celú kampaň. Tu je výročná správa strany demokrati, ktorá bola odovzdaná na ministerstvo vnútra, kde je Šutaj Eštok minister. Rovnako tu je záverečná správa, ktorú auditovala nezávislá auditorka. Pán Eštok, nás neobviňujte z netransparentnej kampane. Naše financovanie je úplne v poriadku. A som veľmi vďačný ľuďom, ktorí nám stále prispievajú. Ale keď už o tom hovoríte, tak sa poďme pozrieť na vaše financovanie. Na to, kto platil stranu Hlas. Akým spôsobom nejaký neznámy pán, sociálne odkázaný, zrazu daroval Hlasu desiatky tisíc eur. Dôchodcovia niekde zo stredného Slovenska, 10 tisíc eur. Čo kampaň Petra Pellegriniho? Lietadlo, dom, výjazdy, tesne pred voľbami, byt a mohol by som pokračovať. Pán Eštok, mám pre vás výzvu. Úplne jasnú. Stretnime sa vo verejnej diskusii. A poďme si vysvetliť tieto veci. Ja nemám problém hovoriť o účtovníctve, o záverečnej správe, o financovaní a o tom, čo demokrati robia. Som zvedavý, či prídete, či príjmete túto výzvu. Či sa postavíte pred kamery a začnete ako generálny manažér Hlasu vysvetľovať celé pozadie Hlasu, financovanie, akí oligarchovia za vami stoja. A kľudne sa bavme aj o politike, o tom, čo robíte, kam túto krajinu vediete. Ja priznám sa, som trošku prekvapený, že tu bol takýto status, ale evidentne aj vy vidíte, že strana demokratí rastie. A áno, my budeme stále hovoriť o veciach, ktoré robí táto vláda zle. Budeme stále upozorňovať na netransparentnosť aj vašu, aj strany Hlas, aj celej vládnej koalície. Takže pán Eštok, čo, stretneme sa v diskusii?